pani doktorku, aby predložila teda návrh. Jedná sa to teda dvojbodov, vypožička hnutného majetku a zmluva o budúcej zmluve, čo sa týka postavenia takej právostanice. Nech sa páči. Predtým upresniť vznesenie, ktoré sa schvaľovalo ohľadom tej analýzy týkajúcej sa firmy ASA. To sme sa dohodli s poslancami, že by sa to mohlo takto upresniť. Mestské zastupiteľstvo ukladá vypracovať právnu analýzu v súvislosti so zastavením prevádzky spaľovne ASA. Ďalej. Spracovať odborno-technické stanovisko súvisiace s prevádzkou spaľovne ASA a osloviť všetky dotknuté orgány, organizácie a inštitúcie v súvislosti s touto prevádzkou a zistiť teda ten právny stav. Takže toto by bolo v tejto veci. Ďalej predkladám žiadosť Strednej odbornej školy strojníckej KNM o zapožičanie 9-miestneho motorového vozidla Volkswagen Kombi za účelom pracovnej cesty do Francúzska. Táto cesta sa bude konať a návšteva 4.6. až 11.6.2015 za úhradu nákladov za znakovné hmoty. Takže dávame schvaľovať požičanie tohoto auta s tým, že po vypožičke bude vypracovaná ešte samostatná zmluva, s tým, že vypožičiavateľ úhradí nielen PHM, ale aj poistenie vozidla, poslov, batožiny počas doby vypožičky. Materiál ste dostali, ak sa tu niekto chcel spýtať, ja som myslela, že to bude pán poslanec Polienčík, ale... Ja by som to mohol doplniť. Niektorí poslanci z minulého obdobia to poznajú, ale pre novších poslancov my máme družbu aj s jedným francúzským mestom Rive de Gier. Vzájomne sa teda moc nenavštevujeme vzhľadom k tomu, že tá vzdialenosť je dosť veľká, ale predsa sa snažíme tie kontakty nejakým spôsobom udržať. A teraz je to už teda zo 2 roky dozadu len tým spôsobom, že práve žiaci tejto strednej školy, jedná sa konkrétne o umeleckých kováčov, tam navštevujú také kovácké dni. Prostredníctvom týchto žiakov vlastne je tam reprezentované naše mesto a samozrejme aj samotná škola sa tam prezentuje. Vždycky sa o týchto žiakov tam tá francúzska strana postará, jedná sa len o to, aby sa tam teda dopravili a dopravili naspäť. Keďže učilište takéto auto nemá, tak im zvyčajne to auto aspoň, len to auto, nič iného im teda na tento účel požičiavame. Myslím si, že je to naozaj dobrá reprezentácia mesta aj samotnej školy v tomto našom družobnom meste. Takže nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu, ak sa chce niekto prihlásiť. Ak nie, dávam hlasovať o tomto návrhu po tej vypožičke. Ďakujem pekne. Ďalej predkladám žiadosť Stredoslovenskej energetiky distribúcia z Žilina o uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na časť parcely CKN 725/1 v katastrálnom území Kysucké Nové Mesto v rozsahu podľa geometrického plánu, ktorý bude vypracovaný až po realizácii stavby, tzv. Porealizačný geometrický plán. S tým, že som urobila aj podrobnú dôvodovú správu, ďalej návrh zmluvy i žiadosť. Takže ak ste sa chceli niečo spýtať, lebo to je odborná záležitosť, jedná sa vlastne o pripojenie existujúcich odberných miest, pripojenie nových odberných miest a pokrytie zvýšeného odberu v uvedenej lokalite, čo bude dosiahnuté zahustením trafostanice, montáž novej kioskovej trafostanice TS s novou VN22KV pripojkou a napojením a úpravou existujúcich sietí
Ja by som to chcel len doplniť. V podstate jedná sa, tak povediac, o službu o verejnom záujme, pretože v týchto dotknutých uliciach je nedostatočný výkon. Takže požiadavka zo strany obyvateľov je teda na to, aby sa ten výkon posilnil, a to sa dá len tým spôsobom, že sa teda posilní tá trafostanica. A na tento účel žiadajú teda Slovenská energetika, aby sme im zriadili vecné bremeno pre postavenie tejto ako kioskovej trafostanice. Samozrejme sa to dotýka aj vybudovania nejakého novej časti vedenia tejto dotknutej lokality. Jedná sa naozaj o verejný záujem. Že to tam bude nejako nainštalované, tak bude na to zriadené vecné bremeno, ktoré bude odplatné v zmysle zákona, to znamená, že na základe znaleckého postupu. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomu. Nech sa páči, pán Neslušen. Ďakujem. Ja som sa chcel spýtať, že ktorí to budú tí noví odberatelia, že ste nám to mohli vypísať a aké stanovisko potom to zaujali odborníci zo stavebnej komisie, čiže aj od nich by som nejakú správu rád si ku tomuto prečítal, pretože na toto ja ozaj odborník nie som, tak aby som mohol ku tomu zahlasovať, aby som potreboval nejaké podrobnejšie vysvetlenie, že pre koho sa to tam chystá, ten nový odber, a či boli o tomto vlastne pán predseda stavebnej komisie, či o tom viete, ku tomu nejakú správu mám. Žiaľ, teda veľmi krátko, naozaj zmenení odborníci, a na to sú odborníci práve tá stredoslovenská energetika, určite nebudú nikde inštalovať niečo, čo nepotrebujú. Takže jedná sa aj nielen o tých nových, ale o tých jestvujúcich, aby teda nemali výpadky alebo zníženia kolísania napätia. To, čo jednoducho takéto veci sprevádza, keď tá kapacita nie je dostatočná. Neviem, čo by som ku tomu vedel povedať viac. Nech sa páči. Ja som len doplnila ešte pána primátora, ak môžem, že vlastne je to stavba realizovaná na tých uliciach SNP, Štúrovej, Hviezdoslavovej a 1. mája. A vlastne už je vydané aj územné rozhodnutie. A to územné rozhodnutie vlastne popisuje podrobne, ja som vám z toho aj vybrala určité podklady, tam to máte v dôvodovej správe. Neviem, jak by vám to pomohlo. Faktická poznámka, pán poslanec Goris, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pán primátor, vlastne kolegyne, kolegovia. Na ktorom pozemku bude postavená tá trafostanica? Trafostanica, ten kiosok bude na pozemku základnej umeleckej školy v mieste, kde je teraz ten taký informačný útač turistický. Tam máte križovatke medzi 1. mája a Senátov. Nie, vo vnútri základnej umeleckej školy. Chcel som vedieť tam, kde sa križuje, ak ide ulica 1. mája, sa napoja na ulicu Senátov, odbočuje sa dopravo. Ja na to som teda moc nemôžem. Ideme skôr na tej štúrová. A to mieste u nás je tam. Dobro. Teraz to ide, to je ako, že ja sa to vyzerá ako celú zastavu. Ja teda neviem, jak ulica Senátov je len jedna. A na jednom stanici tam je jedna Senátov, druhá stanica. To je ulica Senátov. A to je ulica Senátov. Štúrová ulica je... Ja som to povedať, ja neviem. Na to rozumiem. Lebo jedna Senátov, druhá Senátov a to dole Štúrová. Ja viem tak na ulicu... Aj tá spojnica je sa. Spojnica je Senátov. Čo je proti restaurácii. A oproti škola, to je Senátov tiež. Tam je to presne na tom rohu, ako hovorí. Čiže toto dole je Štúrová na tie školy, toto je školy... Toto je ulica Vrba. Toto je ulica Vrba. Toto je Vrba. Ja neviem, či má zmysel, aby sme sa takto o tom bavili. Nech sa páči, pán poslanec Kováček. My sme dneska, som bola v stavebnom rade a komisia bude zasadať 27. A jak to je v našej právomoci rozhodovať, tak my 27. budeme mať komisiu a tam sa vyjadríme. Ak chcete, môžete to kľudne odložiť, ale skutočne jedná sa o stavbu o verejnom záujme. Neviem, čo nechceme až tak veľmi skúmať. Jednoducho
Ak to teraz nerozhodneme, no tak to posunieme potom na ďalšie zastupiteľstvo a Ešte sa môže opýtať, je tu 4 členovia zo stavebnej komisie, dokonca ten 5. člen, ktorý je. Súhlasíte s tým, že aby sme to teraz odobrili, alebo dáme to následnú Môžem komisii? len, jedno, aby tá trafostanica bola umiestnená tak, aby nám potom nenastal problém na tých križovatkách, že nebude výpad umožnený šoférom. Viete, aby sme potom je to samozrejme, že nie je Treba to upravené na to, aby tá kiosk bol tak umiestnený, aby nebránil výhľadu. není nejaký stĺp s týmto, to je teraz Treba na to iné pozrieť, lebo zároveň. niekedy sú tie kiosky tak nešťastné osadené v tých križovatkách, že... Viete, že úroveň cesty okolo Takže súhlasíte s tým, aby sme to ešte odobrili? Môžeme to dneska otočiť. Hej? Takže dáme Ešte aby som myslel, ešte faktické poznámky pána Rada, pán Marčík, nech sa páči. Ja by som chcel k tomu, že ja som plný like v tomto, ako čo je to vlastne kiosk, trafostanica, ale mňa by to tak zaujímalo, že či to bude mať nejaký estetický dopad, aby sme si zbytočne nejakú pesť na oko nevybudovali v meste. nie, to bude, to nie je vysoké, to je možno... No to sa pýtam, ja neviem, čo to je. To bude možno do takej výšky. Je to v podstate, viete, že dvor, teda ako základné umelecké školy je ešte nižšie ako nejako to tam trčať nebude, bude to tesne. No to som chcel, že to nebolo vysoké až káre. Nebude to všetko. Pán poslanec, no. Ešte som chcela upozorniť na jednu vec. Ak ste si čítali tú zmluvu o budúcej zmluve, ten návrh, tak máte tam článok 1.1, C-čko, je vecné bremeno spojené s vlastníctvom nehnuteľnosti, in rem. Čiže nie in personam, ale in rem. Čo to znamená? Že vlastne zriaďujeme toto vecné bremeno podľa paragrafu 151n odsek 2 občianskeho zákonníka a toto vecné bremeno bude platiť pre každého vlastníka tej stavby, toho kiosku. Čiže napríklad, keď súčasný vlastník predá tú budu, alebo teda tú stavbu, tak bude sa vzťahovať to vecné bremeno aj na ňo, čiže na každého vlastníka týchto stavieb. Hej? Len tak na upresnenie, aby ste si nemysleli, že to je len pre energetikov a do budúcna môže sa stať, že energetici predajú firmu alebo predajú len tie kiosky. Bude sa vzťahovať aj na každého vlastníka tejto stavby, toto vecné bremeno, aby sa nemuseli stále nové zmluvy robiť. Takže len na vysvetlenie, aby ste... Ešte faktická poznámka, pán poslanec Drexler, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja teda na margo toho uznesenia, alebo návrhu na uznesenia celého toho materiálu sa dostávame do toho istého štádia, že nie všetci tomu rozumieme a teda na to sme si tu zriadili také komisie a tie komisie sú tu aj vypísané, stanovisko finančnej komisie, stanovisko stavebnej komisie a my poslanci máme zasa hlasovať o niečom, kde nemám žiadny odborný výklad, aby som si teraz dával ja vždy pred zastupiteľstvom alebo za 5 minút 12 robiť analýzu, že či budem dobre hlasovať, alebo budem sa prikladať teraz na jednu stranu, vidím, že vy sa prikladete, tak budem hlasovať podľa vás, lebo vám verím, alebo podľa čoho. Takže no zase je tu materiál, kde nie sú stanoviska. Máme na to poradné orgány, na to sme si ich zvolili, na to majú radi a na nich sa viem spoľahnúť, takže čakám na komisiu, neviem o tom hlasovať, lebo zase sa vyskytne taká situácia, že znehodnotíme si majetok, pozemok alebo niečo také iné. Pre mňa tu nie je stanovisko, nie je ten materiál kompletný. Na vysvetlenie chcem povedať to, že vlastne, keď si pozriete tu ich žiadosť, všetky materiály som vám teda predložila. V žiadosti je uvedené, že ich to určite tlačí tá lehota, lebo je tu uvedené v žiadosti z 26.3., že by potrebovali do 10 dní. Hej? Samozrejme, nemôžeme dodržať 10 dní, pretože nebudeme kvôli tomuto zvolávať samostatné zastupiteľstvo. Takže vzhľadom k tomu, že to je vo verejnom záujme, že je to pre ľudí, tak pravdepodobne ich naháňa teda táto lehota, tak preto som to predložila teraz. Takže... Pán Dráčka, úplne súhlasím. Skúsime, keď sme išli my vo verejnom záujme do SSE, že či nám oni urobia niečo za 10 dní. Takisto nám nič nespravia, ale majú na to svoje... Bola som dobrá vôľa. Je to, nech sa každý poslanec rozhodne za seba. Jednoducho je to o tom, nikto tu nikomu niečo nenaháňa. Je to v záujme ľudí, ktorí to potrebujú a rozhodnite sa, ako budete hlasovať.
nejaké komplikované hlasovanie nie je, pretože čo sa týka finančnej komisie, je návrh, že aby to bolo teda ocenené podľa znaleckého posudku. Neviem, čo by tam ešte finančná mohla nejako na to zmeniť. No a čo sa týka stavebnej, tak zaznelo to tu, že prítomní členovia teraz sa k tomu nejakým spôsobom môžu vyjadriť. Je to skutočne neveľká krabica, ktorá jednoducho bude umiestnená v tom areáli základnej umeleckej školy pri plote, nebude to tam nejakým spôsobom zavádzať, trčať, jednoducho treba, aby to fungovalo čo najskôršie, ale je to na vás, ak môžeme to odročiť. Ešte, nech sa páči, pán. Tak na vysvetlenie, ja som sa to niečomu inému, ale tento projekt slovenských elektrární my sme už realizovali, to je fakticky výmena trafostaníc väčších alebo menších za staré olejové, za nejaké moderné malé kioskové, to znamená na tom mieste, kde sa robí zahusťovanie, už dneska niečo stojí. Tam stojí niečo, tam je trafostanica, alebo je tam nejaká rozvodňa, nejaký stĺp s niečím malým, to znamená, že oni to staré nahrádzajú niečím moderným podľa nových noriem. To znamená, že ak by si sa tam ešte pozrieť, pravdepodobne tam musí stať stĺp za trafostanicou, pretože toto na hustine sme aj vyrobili, nám proste prišli vymenili nám starý transformátor s olejom za nejakú budku, kde bolo zhnutý nejaký modernejší. Toto nie je teda presne o tom, že nie je to na tom istom mieste, ale je to teda umiestnené tak, aby to bolo čo najcitlivejšie umiestnené. Aby to samozrejme vyhovovalo tým trasám, ktoré sú do toho zapojené. Takže ja navrhujem, aby sme túto debatu skončili a dávam hlasovať o ukončení debaty. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. O ukončení by O ukončení zatiaľ. Zatiaľ ukončení. Aby sme potom budeme hlasovať o návrhu. Ďakujem. Teraz sme ukončili rozpravu a dávam hlasovať o samotnom návrhu. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Návrh je prijatý. Ďakujem, pani doktorka. No a ešte preberieme ten posledný 6. bod. Ako som vás informoval, teda už v minulosti, mesto vstúpilo do jednania so Slovenským futbalovým zväzom a uchádzame sa o vybudovanie ihriska s umelou trávou v mieste súčasného škvárového ihriska. Prebehlo niekoľko, na štadióne teda samozrejme, prebehlo niekoľko jednaní, teraz som dostal teda list, kde mi píšu rozhodnutím orgánov Slovenského futbalového zväzu a Stredoslovenského futbalového zväzu sa vaše mesto a tamojší futbalový klub dostali medzi uchádzačov o dotáciu na výstavbu 20 umelohmotných ihrisk na Slovensku. Vzhľadom na časté otázky, ako ďalej s realizáciou tohto projektu zvolávam teda na zajtra, preto som aj posunul toto stretnutie do Banskej Bystrice, kde sa majú tieto. Mňa zatiaľ zaujíma, keďže tu vznikli také rôzne pochybnosti o takýchto investíciách, kde samozrejme sa budeme musieť významným spôsobom na tom podieľať, že teda aký máte názor, či máme ísť do toho, alebo nie. Môj osobný názor je jednoznačne, že aby sme do toho išli, pretože máme, čo sa týka teda samotného futbalu, máme tu dospelé mužstvo, máme dorastencov, detí, ktorí nedokážeme ich všetkých nejakým spôsobom uspokojiť ich potreby na trávonatom ihrisku, všetci keby tam trénovali, tak to jednoducho zničia. Riešením je práve vybudovanie takéhoto ihriska s umelým povrchom. No a práve tu sa nám naskytuje takáto možnosť, že by nám teda Slovenský futbalový zväz s týmto ako si pomohol. Takže chcem taký predbežný názor z vašej strany, že či ísť do tohoto, alebo nie. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ja som sa fakticky. Nech sa páči teda faktická poznámka. Máme mi nejakú analýzu, že koľko nás to bude stať, tá príprava pod trávnik? Nemám ešte nič konkrétneho. Bo to je to najdrahšie. No určite, že bude to ako si. Ja iba tak, aby sme raz neurobili niečo takého, ako sme urobili satelitickú dráhu, že potom
a zrazu sa na niečo zabrzdí. Ja viem, že kedy si dával atletický zväz, že do hodnoty nejakých 200 000 eur. Teraz som už počul, že už to zasa znižili, nejaké tie náklady, neviem, či na 150. Ja som sa rozprával s pánom Grakom z Chrasta, ktorý tiež povedal, že to bolo aj akože aj poduknuté, ale vraví, že tam je veľké náklady sú na prípravu, to je podklad, oplotenie, osvetlenie a oni, že povedajú tú trávu. A potom, že je strašne veľké náklady na údržbu celkovú, lebo napríklad cez zimu, že tam, keď je napríklad toľko do snehu, to sa musí hneď momentálne odhrňať, takže neviem, ja som za každú investíciu, ktorá tu ide, tak ako len aby sme nezaplatili naraz toľko, koľko dostaneme. Tak. Lebo minulé sme sa bavili o tých škôlkach a my sme obetli nejakých 47 000, že na budúce dostane viacej, či veľmi pochybujem. Takže preto je, aby sme sa niečo nejako nehrnuli moc, keď nevieme, že koľko nás to vyjde. Ale nahlasujem za to teda, aby bolo dobre. Radím, že tie veci už mali byť skočené dopredu, že koľko bude čo stať. Ďakujem pekne. Práve toto stretnutie možno aj upresní tie podmienky a všetko okolo toho, takže možno, že definitívne stanovisko ku tomu zaujmeme na to 11. júna, kde už budeme mať konkrétnejšie podmienky a aj tú analýzu, ktorú si spomínal. Nech sa páči. Ale ide teraz o to, že či sa teda o to prihlásim, lebo zrejme záujem je a je to 20 ihrisk na celom Slovensku. Takže nech sa páči, pán poslanec Behu. Ďakujem za slovo. Ja som sa chcel spýtať len na rozmery, to bude ako pokryté celé škvarové ihrisko. Štandardný ihrisko. Ďakujem. Ďakujem. No, nech sa páči, pán poslanec Nesluša, faktická poznámka. Ďakujem. Ja som sa len chcel spýtať, že či vieme percenta, ktorými sa máme podieľať ako mesto na tejto veci. Je to zatiaľ len v takej podobe, ako to tu naznačil pán poslanec Poláček, že v podstate my by sme mali urobiť teda ako si podklad, oplotenie a osvetlenie a ostatné, že by mali urobiť teda ako z týchto prostriedkov, teda dodať tú trávu, umelú a samozrejme nebude to lacné, ale zase ani ten koberec, ktorý má byť s vyšším štandardom, nebude lacný a len tak ako ku nemu, ako sa zase zadarmo neprídeme. Takže nech sa páči. Ešte pán poslanec Boris, faktická poznámka. Ďakujem pekne. Ja som sa len chcel opýtať, pán primátor, teraz bude asi nejaké hlasovanie, nejaké uznesenie? Nie, ja len tak, že ja som opýtam, je niekto proti tomu, aby sme sa o to ukázali? Takto. Nebudeme hlasovať. Keď sa budeme uchádzať, tak vlastne ničomu sa nezavezujeme. Potom na základe finančných analýz sa možno budeme k tomu vyjadrovať. Takže tým sme v podstate vyčerpali ten, ešte chce niekto o čom? Nech sa páči. Ja tiež teda sa prikláňam na tú stranu, že rokovať treba, ale potom účel, alebo teda ešte sa k ničomu nezaviazovať, lebo prostriedky, ktoré by boli vynaložené možno len do toho podkladu, možno dokážu využiť celý ten priestor aj na vše športy a nie len teda na futbal, ale vrajím to, že na tú diskuziu potom, keď budeme vedieť, o aké peniaze by sa mohlo jednať a celé to využitie, že či teda nechať to len na ďalšie tréningové ihrisko mládeže, alebo priamo, že by sa teda využili aj na také iné športy, chýbajú tu iné ihriska úspešných klubov, ale to už by som potom neriešil. A ešte na záver, mám tu ešte podpísaných 6 poslancov, ktorí tu majú návrh na ďalšie uznesenie. Tento návrh sa týka, boli sme vyzvaní občania, aby sme prehodnotili plat primátora, takže navrhujeme znížiť plat primátora na základnú mieru, ktorú bude mať až do konca roka a zasa bude sa prehodnocovať jeho plat až zasa na ďalší rok. Takže na pol roka znížili plat primátora na základnú
na minimálnu mzdu. Ďakujem. My sme ale na dnes schválili program, ktorým a v zmysle platného zákona sa nemôže tento program ničím doplňovať, takže môžete zvolať mimoriadne zastupiteľstvo. Pán primátor, je tu vôľa